Ako vznikla myšlienka tohto projektu? Pri frézovaní inej práce za mnou prišiel pán učiteľ Hargaš a dali sme sa tak do reči, že on vyrába tie hudobné nástroje ručne a mňa napadlo, že by som mu s tým pomohol cez CNCčka. Čo všetko si potreboval na spracovanie tohto projektu? V prvom rade frézu, programy, materiál. Aký program si použil napríklad? No, takže modeloval som to v Solidage a model som preniesol do programu Etchkecam a tam som vytváral vlastne ten program. Aké drevo alebo aký materiál si použil na vypracovanie? Momentálne tento je zo zlepeného smrekového dreva, ale je možné aj iné dreva použiť. Ako dlho ti trvalo sa dostať vlastne po túto fázu a ako dlho ešte si bude trvať vytvoriť druhú polovicu? Začalo to koncom vianočných prázdnin až do teraz vlastne.